máme tu ďalšiu lekciu chair yogi, v ktorej si ukážeme ďalšie pozície vhodné cvičiť so stoličkou. Začneme opäť jednoduchou rozcvičkou, takže sa posadíme na prednú časť stoličky, kolená sú zohnuté, snažíme sa udržiavať pravý uhol a ruky položíme na stehná. Jemne pritlačíme pravé ucho k pravému ramenu a s výdychom ideme rovno do druhej strany. A opäť nádych doprava, výdych doľava, nádych a výdych. Hlavu vrátime naspäť a jemne rozkrúžime ramená. Pôjdeme dozadu. Pozor, aby sme mali chrbát stále vystretý a neprehýnali sa v krížovej oblasti. A dopredu. Dáme si zopár pozdravov slnku, tie sme si vysvetlili už naposledy, takže s nádychom. Ruky dohora, pozrieme sa za ním. S výdychom klesáme dole, ruky môžu ísť pod kolená, uvoľníme vrchnú časť tela. Nádych rovný, jemne sa dotkneme prstami podlahy a s výdychom hlboký. Opäť položíme hrudník na kolená a uvoľníme celú vrchnú časť aj s hlavou. Nádych. Pozrieme sa hore za rukami a s výdychom ruky klesajú do pozície modlitby. Opäť nádych. Pozrieme hore. S výdychom klesáme dole, uvoľníme vrchnú časť. Nádych rovný, chrbátik je vystretý a s výdychom opäť hlboký predklon. Nádych. Pozrieme hore a s výdychom pozícia modlitby. Nádych. Pozrieme hore za rukami, môžeme sa jemne zakloniť v hrudnej časti. S výdychom hlboký predklon. Uvoľníme sa. Nádych rovný. Výdych hlboký. Nádych. Pozrieme hore za rukami a s výdychom ruky do pozície modlitby. Teraz rozkročíme nohy. Pokiaľ sa cítite, že by ste teda mohli z tej stoličky spadnúť, tak sa dajte trošku do začie. Nohy rozkročíme tak, aby kolená smerovali dovonka a takisto aj chodidla. Čiže nemáme ich ani k sebe, ani chodidla, ani kolená. Zhlboka sa nadýchneme. A výdych. S nádychom pôjdu opäť ruky dohora. Spojíme dlane a výdych. Pozícia modlitby. Pôjdeme 3-krát. Takže druhýkrát nádych. A výdych. A ešte 1-krát nádych. A výdych. Tentokrát dáme ruky za hlavu a budeme sa ukláňať lakťom ku kolenám. Pozor, keď sa budeme ukláňať, tak nechcem, aby sa to telo vytáčalo k nohe. Pôjdeme úklonom, takže naozaj budeme sa snažiť priťahovať pravé rameno, pravý lakeť k pravému kolenu. Takže s nádychom klesáme dole a výdych, vrátime sa naspäť. Skúste mať pevné brúšne svaly. Nádych dole, kľudne sa pozrite hore za ľavým lakťom a výdych naspäť. Pôjdeme ešte 3-krát. Nádych a výdych. Opäť nádych, výdych a posledný krát nádych a výdych. Zopakujeme to isté do druhej strany. Nádych, klesáme dole, úklon, pozrieme sa hore za pravým lakťom a výdych, vrátime naspäť. Nádych a výdych. Nádych, výdych, vrátime naspäť. Ešte 2. Výdych naspäť a posledný nádych a výdych. Výborne. S nádychom teraz pôjdu ruky dohora a s výdychom pokrčíme
lakte a otvárame hrudník. Sme v pozícii bohyne, takže si kľudne chyťte ukazovák a palec na obidvoch rukách a trošku zotrváme v tejto pozícii. Pokiaľ je vám to príjemné, zatvorte oči a dáme si spoločne 3 hlboké nádychy a výdychy. Položíme ruky na kolená a budeme tlačiť pravé rameno do stredu, tak ako nás telo pustí. Ľavý lakeť musíme zohnúť, aby sme telo pustili čo najnižšie. Môžete si odtláčať to práve koleno, ale opäť pozor, netlačím priamo na koleno, ale skôr z vnútornej strany nohy. Stále dýchame, chrbátik je rovný. Vrátime sa naspäť a vymeníme. Ľavé rameno klesá dole, zohneme pravý lakeť. A dýchame. Výborne, vrátime sa naspäť. Z pozície bohyne teraz prejdeme do pozície bojovníka 2. Je to veľmi obľúbená pozícia a ukážeme si, že sa dá opäť cvičiť aj na stoličke. Tentokrát sa posunieme tak, aby sme mali pravé stiehno položené na celej stoličke. Zaručí nám to, že máme v pravom kolene pravý uhol. Chodidlo smeruje dopredu. Ľavá noha je vystretá. Chodidlo je kolmo. A keď sa pozrieme, tak chodidlo prednej nohy smeruje presne do stredu zadnej. Kľudne sa môžete dať opäť trošku do prečie, prípadne si nájdete takú pozíciu, aby vám bolo pohodlné. Ruky sú rovnobežne s podlahou a dýchame. Pozor na chrbátik, opäť sa nechceme prehnať v krížovej oblasti, skúste podsadiť panvu. Koho by veľmi ťahalo koleno, môžete prejsť na špičku. Pozeráme sa pred seba, ako by sme sa chceli pozrieť na stredný prst pravej ruky. A pomalinky prejdeme do pozície lúkostrelca. To znamená, že ľavú ruku položíme na zadnú nohu, budeme ju posúvať podľa potreby a pravou rukou sa zakloníme. Môžete ju jemne ohnúť v lakti. Prípadne môžete ľavú ruku položiť dozadu na krížovú oblasť. Pozeráme sa dohora a dávame pozor na to, aby nám ramená nezakrývali uši. Takže ťaháme ramená od uší. Výborne. Pomalinky teraz prejdeme pravým lakťom na pravé koleno. Oprieme sa a ľavá ruka smeruje dohora. Opäť ťaháme ramená od uší. Pozor, tá pravá ruka slúži naozaj len na také jemné položenie si toho lakťa. Nechceme sa opierať o ruku. Skôr sa od toho pravého kolena odtláčame. Zhlboka dýchame. Hlboký nádych a s výdychom sa pomalinky vrátime naspäť do bojovníka 2. Položíme ruky a vymeníme strany. Takže ľavú nohu budeme mať teraz zohnutú. Opäť nájdite si pohodlie, aby vás nič neťahalo. A skontrolujeme sa v pozícii. Ľavá noha je zohnutá v kolene. Chodidlo smeruje dopredu. V tomto prípade doľava. Zadná noha je vystretá. Chodidlo je kolmo a päta prednej nohy smeruje presne do stredu zadnej. Opäť neprehýňame sa v krížovej oblasti. Ruky sú rovnobežne s podlahou, dlaňami nadol a
a pohľad smerujeme za stredným prstom ľavej ruky, ktorá je vpredu. Kto by potreboval, kľudne prejdite prednou nohou na špičku. A zhlboka dýchame. Položíme pravú ruku na zadnú nohu, ukloníme sa dozadu, čiže záklon v chrbtici, ľavá ruka je v oblúku, pravú ruku môžeme tiež dať dozadu na krížovú oblasť, pozícia lukostrelca. Pohľad smerujeme dohora a ťaháme ramená od uší. Pomalinky opäť ľavý lakeť položíme na koleno prednej nohy. Jemne sa odtláčame a pravá ruka ide dohora a pohľad smerujeme za ňou. Opäť hlboko dýchame. Pomalinky sa vrátime naspäť do pozície bojovníka 2. Uvoľníme ruky a vrátime naspäť aj nohy. Obidve nohy budú smerovať dopredu, pokrčené v kolenách. Dáme si ešte rotáciu do obidvoch strán. Ľavú ruku položíme z vonkajšej strany pravej nohy. Práva ruka ide dozadu, kľudne komu sa podarí, môžete sa aj zachytiť lakťom o stoličku, o operadlo a pomalinky s nádychom ideme hlboký pohľad za seba. Pozor na kolená, aby sa nespájali, aby sa nevytáčali, kolená smerujú dopredu. Rotujeme iba vo vrchnej časti chrbtice. Hlboký nádych v pozícii a s výdychom vrátime naspäť do neutrálnej pozície a vymeníme strany. Práva ruka ide z vonkajšej strany ľavého kolena. Opäť, pokiaľ nám to stolička dovolí, kľudne sa prichyťte lakťom o operadlo a pomalinky s nádychom sa pozrieme za seba. Hlboký nádych a s výdychom sa vrátime naspäť. S hlbokým nádychom ešte pôjdu ruky dohora, pozrieme sa za nimi, spojíme dlane, s výdychom klesajú dlane do pozície modlitby. Ďalšiu lekciu máme za sebou. Namaste.